Tak, ahojte, toto je druhá časť mojej cesty po Turecku, cestou, necestou. V hlavnej úlohe zase Aprilia Touareg 660 a táto časť bude o tom, ako som sa stratil na planine medzi mestami Karliova a Varto. Vzdialenosť medzi mestami nebola veľká, len 48 km po asfalte, ale ja som chcel zase prejsť nejaké hory, tak som vyšiel na planinu nad týmito mestami a išiel som po planine. Keď mi začala svietiť polka nádrže, tak som sa rozhodol vrátiť sa naspäť, lebo nevedel som nájsť zjazd z tejto planiny. Celkovo som tam nabehal vyše 100 km po planine a dosť ma to aj vyšťavilo, lebo zase som bol v takom teréne, kde nebol ani jediný strom a proste slnko pálilo. Nebolo to také jednoduché. Takže druhá časť videa je tu. Tak, chlapci moji, nachádzam sa vo výške 2500 metrov a vyrazil som z mesta Karliova, kde som doplnil zásoby. Idem do mesta Varto. Takže som na takej úplne prázdnej planine, ale vidím tu stopy od nejakého auta, čo šlo predo mnou nedávno. Nerastie tu nič. Už len sem tam dáke kaktusy, je tu úplne sucho. Napravo podobnou je zase nejaký tábor s pastiermi. Cesta predo mnou stúpa. Ja sa nachádzam niekde vo výške, pozeral som teraz na vrstevniciach, medzi 2500 a 3000 metrami nad morom. Konečne niečo zaujímavé na tejto nudnej planine. A to je tento kopec predo mnou a ešte ďalšie kopce podľa mapy majú nad 3000 metrov, takže ja sa pohybujem okolo takej trojky. Nie sú tu už ani pastieri, ani ovce, lebo by tu nemali čo žrať, ale našťastie sú tu nejaké stopy, tak dúfam, že ma dovedú do mesta Varto. Asi si tu ešte zavarím vifonku dakde, lebo už sa tu trtkám niekoľko hodín a začínam byť hladný. Tak zišiel som z cesty, lebo som myslel, že tu za týmito kamennými hradbami, že bude nejaká brutálna priepasť, ale nič sa nedeje. Tak som sa tu zbytočne trtkal. Tak sa idem odtrtkať naspäť na cestu. Skaly sú tu ostré, nerad by som sekol gumu, lebo mám bezdušáky, mám tu síce knôty, lepidlo aj všetko na lepenie defektov, ale nie na prerazenie kolesa. Tak, tu sa končí cesta do Varto, takže sa musím otočiť. Podľa mojej čiary sa vrátiť trošku späť a vybrať niečo normálnejšie, len za sebou už mám také dosť strmé zjazdy v kameňoch, že neviem, že jak to zvládnem. Tureckí pastieri mi nepomohli. Jeden si urobil so mnou selfiečko a to je tak všetko. Musím nájsť inú cestu pre zjazd do údolia. Len už ani neviem, že odkiaľ som vlastne prišiel, to je v tom. Presne. Tu bol ten veľký čierny baranček, ktorý to tu všetko strážil. A tu, kde by mala byť cesta
predo mnou. Takže som sa stratil. No, výjazd celkom v pohode. Plán je taký, budem sa vracať naspäť po tej istej čiare, ako som sem prišiel, a keď nájdem najbližšiu širokú vyjazdenú cestu, tak tam zabočím. A tá ma určite dovedie dole do mesta. Takže hrozba sa naplnila, najširšia cesta nepomohla, lebo to ma doviedlo zase k takým pastierom. Tí povedali, že tadiaľ sa nedá ísť, že mám ísť kde na hrebeň a tak dajak. Takže sa vraciam späť po takejto rozbitej ceste. Idylka sa skončila, ale mám Wi-Fi, mám vodu, kde zastanem a už naozaj sa idem najesť. Cesta je prach a štěrk a udusaná hlína a šedé šmoury kreslí do vlasů a z hvězdných drah máš perk, co kamením se spíná a pírka touhy z křídel Pegasů a z hvězdných drah máš perk, co kamením se spíná a pírka touhy z křídel Pegasů. Cesta je bič, je zlá, jak pouliční dáma. Má v ruce štítky, v pase staniol a z očí chtít.